si nepamätám presne, po koľkých mesiacoch samoväzby mi môj referent povolil knihu. Neviem ani, či mi ju sám dal po výsluchu, alebo mi ju podal bachár pri rannom raporte, keď som stojac predpisovo na opačnom konci cely pod oknom, takisto predpisovo odrežoval. Vyšetrovanec číslo 111, prosby, sťažnosti, závady žiadne. Približne v tom istom čase mi cez deň začali nechávať odklopenú sedačku a stolík. Na tom stolíku, ktorý bol v skutočnosti len kúskom úzkej dosky, ležala odvtedy Lermontovová lyrika v preklade Zory Jesenskej. Páni, ale že by uľahodil môj pán referent. Istotne netušil, akú radosť by toho knihu spôsobil a že svojím dobrým skutkom vlastne poškodil záujmy povereníctva vnútra, ľudovo-demokratického zriadenia i tábora socializmu. Moje vybité akumulátory sa mohli opäť dobiť, a to energiou, ktorá je popri modlitbe a zdá najdostupnejšou, najlacnejšou a najúčinnejšou. V Lermontovovi našiel posilu môj vzdor i moja obrazotvornosť a ním som aspoň trochu zasítil svoj hlad po knihe. Držať v rukách tlačené slovo po toľkých mesiacoch abstinencie, to bola hože, to bola poézia, veľký pocit života. Chcelo sa mi zvolať so smrekom. Doteraz som mohol čítať iba vlastné výpovede, aristokrát menené, upravované, preštilizovávané a pánom referentom trpezlivo vykovkávané na celkom novom písacom stroji zelenú ako ropocha. Berie sa plachta rosavelá, kde mora diaľ je modravá, za čím sa v diaľke rozletela a v kraji rodnom necháva. O rozkoš čítania, hudba slov, svetlá obrazov, výhry myšlienok. Verše nado mnou poletovali ako krdle vtákov a ja, príslušník toho krdľa, pokúšal som sa porozumieť ich štebotu i osamelému krákaniu, ktoré azda nebolo ničím iným ako volaním po niekom vzdialenom a možno aj mŕtvom. Chcel by som navždy zaspať takým snom, aby sily driemali mi v hrudi, aby žil a ticho dýchal som. Tie verše sa mi vlívali do pamäti ako do kamennej dosky. Pamätám si ešte aj dnes po 40 rokoch. Priam sa mi sypali do uší a očí, vrhali sa na mňa ako drobné hlodavce, aby ma potom do rána nežne ohryskávali našťastie len do prvej kvapky krvi. Budete sa čudovať, ak poviem, že som si vtedy spomenul na svojho učiteľa na ľudovej škole. Naučil ma čítať a písať. Mal levý podiel na mojej šťavnatej radosti, na mojom vždy na poli sítom šťastí. Po niekoľko dní som sa aj vďaka nemu mohol potulovať po šírých poliach a vrodiť sa v piesku morských pobreží, ktoré som si vtedy nedokázal ani predstaviť. More sa mi podarilo uvidieť až o 20 rokov neskôr. Vtedy som takisto pochopil, že ten istý rytmus, ktorý pulzuje v oceánoch a vo vesmíre a ktorý básnici kradnú v stvoriteľových záhradách, pulzuje aj v mojej krvi. Bol som kolísaný a láskaný obrovskou náručou života, nadájaný prstníkom, z ktorého kypel med a crčalo mlieko. A za tieto milosti som vďačil štíhlemu mužovi s presne pristrihnutými fúzikmi pod nosom, ktorý s dedinčanmi natvičoval divadlá a ich deti učil poznávať písmenká a čísla a vysávať z nich ako včela z kvetu sladkosť poznania. Tento človek však nás, a bolo nás v tom čase na februárke 10, mal aj na svedomí. Neuveriteľnou zhodou okolností dostal sa mu do rúk istý leták, ktorý bol nie veľmi vydarenou a dosť naivnou karikatúrou znázorňujúcou Stalina a Gottwalda v pekle. 10-ročný chalan objavil kresbu medzi vecami staršieho brata a netušiac nič zlé, vložil ju do čítanky a tús zasa hodil ráno do tašky a išiel do školy. Žiačikovi však obsah letáku nič nehovoril a preto ho ani pred učiteľom neskrýval. Učiteľovi však bolo hneď jasné, že nejde o karikatúru, ale o protištátny leták
A keďže nevydržal s nervami, i hneď po vyučovaní výskokmi bežal do mesta a kompromitujúci papier zveril do opatrení príslušníkov štátnej bezpečnosti. Ostatné už išlo samo. Výrobca, bývalý vodca skautského oddielu a pár chalanov, kolportérov spomínanej tlačoviny, bol som jedným z nich, sa o pár dní na to ocitli na februárke. Mimochodom, ktorý som sa prvýkrát v živote viezol v osobnom aute v 613 tých čias prezývanej Ríma. Takže teraz som mohol spolu s Lermontovom pravieť, vysoko je okno, ťažké dvere žalár mám, v čiernom zámku ďaleko je čierno-oká neznáma. Ale aj napriek zjavnej a neskôr štátnymi orgánmi aj odmenenej nadpráci môjho učiteľa, predsa mu nikdy neprestanem byť vďačný za to, že ma naučil čítať a písať. Nič som mu nevyčítal ani neskôr, keď som sa po 7 rokoch vrátil domov. Zostal som mu dlžníkom a týmto príbehom splácam časť svojho domu.